No, vážený, teraz som spravil Čarnogurského, som rozobral, sa uploaduje. A řekl, idem spraviť ešte jedného. Zatiaľ sa Čarnogurský uploaduje. A pozerám tam na Facebooku a vidím tam pána Behíra. No, pozerám, čo tam vypisuje. Na čo je tam? Čo je tam? Zase štandardný bullshit. Štandardný bullshit pána Behíra, ktorý je totálne odpojený od ozajstného sveta. Totálne odpojený. To je človek, asi podnikateľ, ktorý proste žije v inom svete. To je človek, ktorému tento fašistický režim vyhovuje. On sa má dobre v tomto fašistickom režime. No a čo? Čo mu ešte chýba? No tak mu chýba prezidentské kreslo. Chýba mu prezidentský palác. Toto nie je nejaká Helenka Bezenská chce byť prezidentka, pretože chce proste niečo urobiť pre biedných ľudí. A chce sa špacírovať ako princezna. Tento sa chce špacírovať ako Don Juan. Jako tento. On sa chce špacírovať ako Juan Perón. No. A nakoniec ešte Helenku Mezenskú tam pozve ako Evitu. A Helenka Mezenská tam bude ako Evita Perón. No. To je v piči s týmito kandidátmi. To je všetko vyjebaný, sprostý. Bezduchý hnoj. Pozrite si, čo tam on píše. Hneď, dopáčim cigaretu, ideme tam pozrieť. To je v piči. To je v piči. Jedine Helenka Mezenská, keby nebola taká neúprimná a keby mi povedala, že za ňou prišli títo kokoti, títo aktivisti a ju chcú z prezidentku spraviť a ona chce byť prezidentka. Mala mi to povedať. Ona mi to nepovedala. 2 týždne som s ňou rozprával, nepovedala mi, tajla mi to, až som sa to dozvedel, viete odkiaľ? Z televízii Markíza som sa dozvedel, že za ňou boli aktivisti. A ju tam najbávali do hlavy pre kandidatúru. Z televízii Markíza. A pritom 2 týždne sa schovávala. 2 týždne som naháňal, 2 týždne som rozprával a tajila to. Piča neúprimná. No dobre. No. Ja viem. Ona jak malé decko, keď má víziu cukríkov a sa bojí povedať, že ujo jej dá cukríky. Nejaký ujo jej dajú cukríky. Piča. Ja by som nedal cukríky, odo mňa by sa dostal čokoládu. Nie cukríky. Ale to je všetko. Ja by som takú kampaň pre ňu spravil a okamžite by som zbieral podpisy v októbri. No ale tá piča. No. Tak toto je tak dojebané. Čaká 3 týždne pred koncom odovzdávania 15 000 hlasov, čaká 3 týždne a potom začať zbierať podpisy. Toto je čo za pičovina? To len aktivisti okolo Heny Mezenskej takú pičovinu môžu vymyslieť. To nikto iný. Len oni. A. Škoda sa rozčilovať. Ja musím Helenke Mezenskej dať rozum. A keď dostanem rozum, potom bude neporaziteľa. Teraz chudera má srdce dobré, veľké srdce má, ale prázdnu hlavu. Hlave nemá rozum. Srdce má a nemôže robiť. Už som to povedal v minulom videu. V politike nemôžeš pracovať so srdcom, ale s rozumom. No. Dopáčim aj. Ideme pozrieť na toto Behíra. Ideme pozrieť na tohoto pána Behíra. Aký štandardný bullshit on tu má. Ideme sa sem pozrieť. To mi toto vyblinkuje. No. Jozef Behíl. No pozrite. Pozrite sem. Náš program. Ha? Lepší život pre rodiny. Ó, to je dobrý program, kurva. Takýto program nikto nevymyslí, iba Jozef Behíl. No, to genius. Ďalšie program. Morálna obroda spoločnosti. Morálna obroda spoločnosti. Wow, on je genius. Nikto by na toto neprišiel. Iba on, dobre. Ďalšie. Boj proti chudobe. Nová koncepcia spolupráce
rodín so školami. Oh, wow. Zdarma lieky pre deti a dôchodcov. Ha. Wow. Sľuby sa sľubujú, blázni sa radujú. Podpora malého a rodinného podnikania. Wow. Odkiaľ to peniaze zoberie? Nepíše nikde. Rozum poľnohospodárstva a potravinová sebestatnosť. Wow. Odkiaľ to peniaze? Nepíše nikde. Jednotná politika, sociálna politika v Európskej únii. No, akurát. Čakajú na behyla, kým tam to urobia. Budovanie občianskej spoločnosti, podpora mimovládneho sektora. Mimovládneho sektora? Kurva, čo on je z tretieho sektora? Však to sú tí hajzli, ktorí nás tu dojebali celý tento po 89. Však to bolo mimovládny sektor, ktorý nás takto dojebal. A on tu ide podporovať mimovládny sektor? Jebem si Boha, no tak toto už je moc. Menší podiel poslancov, zmena volebného systému. No tak to je ničo. No. Čo tu ponúka? Štandardný bullshit ponúka. No. Bullshit. Aktuálne témy, čo je? Farma Gladys, jazdická škola v Gajaroch. Wow. To je aktuálna téma pre neho. Aktuálna téma. Prijania pokojného prieča vianočných sviatkov. Ó, to je aktuálna téma. Stanovisko ku kandidatúre Roberta Fica. Ó, to je aktuálna téma pre pána Behyla. Aktuálna tlačová správa. Dňa 21. si uverejnia vo väčšinou správe sa rád súkromná televízna televízia Tatra 603. Prieskum najrenomovejšej agentúry TIKOS. Prieskum sa týkal populárnych budúcich prezidentných kandidátov na jar, čo to čítať viac. Nebudeme to čítať. Proste bolšie, toto sú aktuálne témy. Tlačová konferencia. A to sú aktuálne témy. Toto sú aktuálne témy pre pána Behyla. Tak to je piči. To je piči. Žiadna bieda není aktuálna pre pána Behyla. Žiadna mizéria tohto národa nie je aktuálna téma pána Behyla. Pozrite, čo je aktuálna téma. Aktuálna téma je čo? Farma Gladys, jazdecká škola v Gajaroch. Jazdecká škola v Gajaroch je aktuálna téma. Mizéria tohto národa nie je aktuálna téma. Beznádej tohto národa nie je aktuálna téma. Ale prianie pokojného prežitia vianočných sviatkov, to je aktuálna téma, do piči. V akom svete on žije? V akom svete tento žije? Veď to je horšie ako Kňažko, veď to je horšie ako Sara Blašková, do piče. Sara, odpojený od reality. Ďalší, toto nie je mimovládny, toto je mimo ozajstného sveta kandidát. Ďalší mimo ozajstného sveta kandidát, do piče. A to je tak, to máte. Podnikateľ pravdepodobne, a som počul, že je. No a čia sebe, som si podniká. On z tohto režimu ťaží, neviem, aké milionné zakazky tu rižuje, neviem o tom, ale vidieť, že nevie o žiadnej biede, nevie o žiadnej mizérii, hlade, beznádej, zúfalstva, nevie. No. A prečo kandiduje? Prečo kandiduje? Tu píše, prečo kandiduje? Prečo kandiduje? Môj životný príbeh sa začal písanie, ja nechcem povedať životný príbeh, ty kokso, ja chcem vidieť, prečo kandiduješ? No, prečo kandiduje? Tak ako každá rodina, aj tá moja mala robila všetko preto, aby prežila. Tak dobyče, prečo kandiduješ? Budú sa obchodné doslova život. Tuto hovorí o svoje otcovi, však dobre, všetci máme rodinné príbehy, dobre, ale prečo kandiduješ? Otec vystrel väznice, no tak áno, však to je proste, všetci máme nejaké tragédie. Ja nebudem rozprávať o mojej tragédii. Medzičasom sa narodila moja sestra Zuzka, no tak dobrá, prečo kandiduješ, kokot? Prečo kandiduješ, do piče? Tu vypisuje a nikde sa nedozviem, prečo kandiduje. Tu dá nápis, prečo kandidujem, do piče, tu píše a nikde není, prečo kandiduje, do piče, kde je? Za najväčšiu životnú krivdu považujem súd s mladým mužom, ktorý na motorke zabil mu, tak to je tragédia, v poriadku, ale prečo kandiduješ? No. Tak v poriadku, to je strašne, keď niekomu zabije niekto na motorke mamu. Tak to je tragédia, dobre, ale prečo kandiduješ? No však toto je hrozné, keď zabije niekto. No už tedy súdy boli, a prečo kandiduješ? Moje detstvo a osud mojej rodiny dávno pred mojim narodením vždy mi ukázali cestu, ale dobre, prečo kandiduješ, do piče? Prečo kandiduješ? Som zastancom toho, že ľudia by si mali pomáhať, doba je zlá, je veľa tých, ktorí potrebujú pomoc silnejších,
A ty kokot, prečo je doba zlá? Vieš prečo doba zlá? Vieš prečo? On nevie, prečo je doba zlá. Pretože tu je všetko orabované. Po roku 1989 sa tu zmocnili vlády fašistické svine, ktorí všetko orabovali, rozpredali, zadlžili, napchali si vlastné vrecká. Preto je doba zlá. Preto je doba zlá. A čo? A ešte neviem, prečo kandiduje. A som zastancom, že ľudia si mali pomáhať. Dobre, doba je zlá, je veľa takých, ktorí potrebujú pomoc silnejšie, ale však dobre. A ja chcem stať pri všetkých, chcem držať nad nimi ochranu ruku. Chcem im pomôcť, keď budú v núdzi, lebo sám viem, aké je to. Čo ty chceš pomáhať ľuďom, keď budú v núdzi, ty kokot? Urobíš tak, aby ľudia nikdy neboli v núdzi. A vieš, ako sa to urobí? Vieš, ako sa urobí, aby ľudia nikdy neboli v núdzi? Jednoducho. Obnovením Československej socialistickej republiky, kokso. Prečo? Vrátime všetko orabované späť, napravíme celú rabovačku, odmietneme splatiť všetky dlhy a čo? Národ, čo bude tu produkovať, československý národ, tu bude ostávať. My budeme sebestační. Nikto nebude odsávať 70 miliard eur každý rok v ziskoch von za hranice, kamarát. A takto nikto nebude v núdzi. Nikto nebol v núdzi. Či SSR. Akurát, že komunisti hovada prevádzkovali ekonomiku podľa marxistických pičovín. Preto tu bolo všetko šmejdové, ale ináč to tu nebolo v núdzi. Bolo to všetko na piču, ale nikto nebol v núdzi, nikto tu neskapinal ako dneskaj. Kokso. No ale víš, prečo kandiduje? Ešte neviem. Tuto pičoviny tára, no. On chce stať pri všetkých držaj. Teraz pokračujem. Môj otec bol vždy môjim najväčším vzorom. Tak dobre, to je pekne, že bol tvoj otec najväčší vzor, ale prečo kandiduješ? Jeho morálne zásady a prísnosti boli silnou motiváciou. Dobre, ale prečo kandiduješ, kokot? Hybným motorom našich životov. Dobre. Prečo kandiduješ? Chcem byť prezidentom pre ľudí, chcem bojovať za život s ľudskou tvárou. Dobre, ale prečo chceš byť... Prečo chceš byť do piče prezident? Tuto si dá nadpis, prečo kandidujem, a tu nenapíše ani jedno slovo, prečo chcem byť prezident. Preto chcem byť prezident, že chcem držať, že doba je zlá, je veľa tých, ktorí potrebujú pomoc silnejších. Preto chceš byť prezident? Neviem. Tuto to jasne nepíšeš, ty len píšeš, že doba je zlá, no tak dopíče. A ja chcem stať pri všetkých tých, chcem držať nad nimi ochrannú ruku, chcem im pomôcť. A ty koko, však teraz môžeš pri nich stať, aj teraz môžeš im pomáhať. Dopíče. No prečo kandiduje? Nikde. Nikde piče, nie na to sa je prečo kandiduje. Proste štandardný bullshit, ojeb, totálny ojeb, totálny štandardný bullshit. No, aktuálne témy, hovno, náš program hovno, no tak vidíme. Tak vidíme, takýchto štandardne bullshitových kandidátov máme, ktorí ignorujú túto hroznú biedu, ignorujú fakt, že tu bola naplnená skutková podstata genocídy, ako je definované v článku 2, písmeno C, medzinárodnej konvencie o genocíde. A on to ignoruje. On o tom nič nevie. On nevie o žiadnom. On chce držať ochrannú ruku nad slabými. A ty kokot, prečo sú slabí? Pretože sú orabovaní. Tuto nikto není slabý. Tuto nikto není biedný. Tu sú všetci orabovaní, ty kokot. Orabovaní. Nikto tu není biedný. Nikto tu není slabý, ty kokot. Orabovaní všetci. A tú rabovačku treba napraviť. Tú rabovačku treba zastaviť. Aby sa už nevysávali platby na úroky, na dlhy, do ktorých sme boli vcucnutí od roku 89. Miliardové sumy teraz nám hodili na krk platiť a tieto miliardové sumy urobíme debt repudiation, vrátime všetko späť nové Československej socialistickej republiky a začneme odznova. Začneme odznova. A je to. A preto by si mal byť prezident. Aby si oslobodil tento národ od úžernickej internacionály, od zjarma úžerníkov a rabovačov vyhnal do piče preč. Preto by si mal byť prezident. Ale ty to nehovoríš. Behilko, ty to nehovoríš. Ty hovoríš, že to štandardne jebaný bullshit. Tak počúvaj. Počúvaj ty. Nechaj Fica, nech sa stane prezident. Pretože Helenka Mezeská by mohla byť prezidentka, keby ma počúvala, ale tá piča ma nepočúvala, tak aj to je stratené. Takže vlastne, toto je piči. Piči tento celý prezidentský tento myšmaš, šmejd, to je všetko šmejd.
Okrem Helenky Mezenskej ešte mohla byť záchrana, ale vidíte, čo sa stalo s Helenkou Mezenskou. Takže maybe next lifetime, maybe next fucking lifetime. No. Behilko. Takže takto sme dopadli s týmito pojebanými politikmi. To je všetko nakázená lúza. To je nakazená lúza, to dosiahne peniaze, to dosiahne moci a začnú fantasmagoriť. Ak tento Behil určite zarába nejaké peniaze, tak teraz magori, on chce byť prezident. A standardným bullshitom na úspanie. Na úspanie štandardným bullshitom. No. Jaj. Kedy sa Helenka Mezenská vráti ku mne? To by som rád vedel. Keď sa Helenka Mezenská vráti ku mne a je dám jej rozum a keď pochopí nevyhnutnosť obnovy Československej socialistickej republiky, Helenka Mezenská sa stane moja prezidentka. Pretože iba to bude môcť zachrániť tento národ od biedy, od mizérie, od hladu, od beznádeje, od zúfalstva a priniesť prosperitu. Pretože už nebudeme nikomu splácať žiadne dlhy. Všetko ukradne sa vráti späť týmto národom českým a slovenským a budeme si tu gazdovať na vlastnom. Sebestační budeme, všetko, čo vyprodukujeme, tu nám ostane. Nikomu nič nebudeme dávať. Žiadne odrobinky od nikoho nebudeme pýtať, ale budeme tu si vytvárať svoje bohatstvo, svoju prosperitu a budeme sa tu mať radi, ako s Helenkou Mezenskou, tak tu budem poskávať. A to bude happy end. Obnova Československej socialistickej republiky. Mua.